Povedz niečo o smrade. O smrade. Ja, vieš čo ma napadlo, že, čo mi napadlo, že ja sa pamätám, mne hovorili deti, lebo máme v rodine už akože synovcov a netere, oni radi rozprávajú vtipy, ale rozprávali mi, že vraj veveričky majú brutálne vyvinutý akože čuch. A rozprávali mi taký detský vtip, na ktorom som sa strašne, strašne bavil, lebo to je vizuálny vtip, to je prvý vizuálny vtip, čo mi deti rozprávali, že hádali sa dve veveričky, ako takto boli oproti sebe, poviem na kameru, dve veveričky, že ktorej vriac smrdí z huby. A teraz tá prvá smysla, že jaká super, tak ona tak naštelovala a začala, že... A tá druhá, že to nič nebolo, a táto, že... Ja som pochopila. To bolo na Oscara to. Ale že? Tie ruky. Môžem povedať, videl som už... Vyzerali ako veveričky. Videl som už veľa veveríc, ale prvý raz takúto naozaj...